Budenie sa niekoľkokrát v noci, pláč, uspávanie detí na rukách. Výsledkom je nevyspatá celá rodina. Tieto problémy majú mnohí rodičia. Niektoré deti vraj môžeme naučiť samé zaspávať pomocou Estvilovej metódy kontrolovaného plaču. Položíme ho do postielky aj s mackom. Počkaj, zakryjeme, iba ukážeme, tete. Iba ho ukážeme, nie. Mal asi 9 mesiacov, keď už proste som si povedala, že 10 až 15 krát za noc vstávať k dieťaťu je veľa. Rodič dieťatko ukladá do postielky samé a nečaká pri ňom, kým zaspí, ale vlastne odchádza z miestnosti a keď sa dieťatko sťažuje, po nejakých povedzme 2 minútach sa rodič vráti, podá dudlík, pohľadká, odchádza a v podstate tie intervaly sa tak ako keby trošku predlžujú, s tým, že by ale nemalo to už byť dlhšie ako nejakých, záleží od dieťatka, ale nejakých 5-10 minút maximálne. Keď sme ho uspávali predtým, tak bol schopný plakať aj 2 hodiny, ale to sme od neho neodchádzali, to sme boli pri ňom. Keď sa dieťa snažíme naučiť zaspávať samé, je robiť to čím skôr. Čiže robiť to od prvých dní úplne kľudne. Normálne zdravé bábatko, keď sa narodí úplne malinkaté, prvý, druhý mesiac, keď je napapané, keď je v suchučku, v teplúčku, má pocit bezpečia, kľudne spí. Keď začne plakať, tak je to iba ohlásenie niečoho, že mu niečo je, že je v nepohode. Je to vaša chyba, že vaše dieťa nespí. Pretože rodičia ho naučia na určité návyky, zlozvyky. My sme ho napríklad naučili zaspávať na rukách. Také plače z vytrvalosti, to sú skôr plače už u väčších detí. Už väčšie deti, už aj kojenci ako dojčatá do 1 roku si dokážu niečo vynúcovať. Keď to dieťatko pláče, tak naozaj mnohí rodičia sú z toho rozrušení, tak musia byť o tom presvedčení, že toto je ich cesta. Nenecháte ho plakať proste, že hodinu v postielke, to v žiadnom prípade. Ale treba to vydržať, to je asi najhoršie. Samozrejme, môj manžel ma držal pri dverách, stáli sme za dverami a on ma držal kľúčku a hovoril, že nie, nepôjdeš tam. Nemyslím si, že je dobre nechať dieťa plakávať pri zaspávaní. Sú deti, ktoré sa nedokážu ukľudniť a cítia sa veľmi ublížené a oni potom gradujú a ich plač môže prechádzať až do hystérie. Nie je to veľmi dobre pre ich duševný vývoj. Robili sa aj výskumy, kde sa teda aj sledovalo, či toto môže mať negatívny vplyv na dieťa. Nechať dieťa len vyplakať, dať ho spať, odísť a už sa nevracať, až kým zaspí. To je kruté a cez hormonálne cesty môže viesť ku stresu a ku proste zlým následkom na to dieťa. Ak to netrvá nejako dlho, že to netrvá hodiny a netrvá to týždne, neukázali sa negatívne vplyvy na deťoch sledovaných povedzme aj o niekoľko rokov. Pri tejto metóde sa samozrejme môže dieťa dojčiť aj v noci. Snažte sa ho ale ukladať do postele v bdelom stave, aby zaspávalo samé. My sme nepoužívali žiadne špeciálne metódy, ale myslím si, že v tých spôsoboch uspávania detičiek sa nič nezmenilo. To, čo vždycky učíme mámičky, je, že naučiť dieťatko nejakému režimu. Ak od začiatku máme také ako keby dobré tie spánkové návyky a to prostredie, tak sa možno, že tejto metóde kontrolovaného pláču môžeme úplne vyhnúť. Bábatko by malo od toho dňa, ako príde z pôrodnice, mať svoju postielku a svoj priestor. Nám sa to podarilo za 2 dní naučiť ho zaspávať samého v postielke. U niektorých detičiek to môže trvať do týždňa. Ak sú tie pláče naozaj dlhé, že to trvá celé to uspávanie, ja neviem, 3/4 hodinu, tak si myslím, že je to na zváženie, že či naozaj toto je cesta pre toto konkrétne dieťatko. Metódu kontrolovaného plaču by ste nemali skúšať, keď idú deťom zúbky, keď sú choré alebo majú iný problém. Môžeme si za to sami, že naše deti nespia poriadne. Medici z ordinácie v Ružovej záhrade majú najväčšiu zábavu z gynekologických nástrojov. 14 detí, ktoré si zobrali do pestúnskej starostlivosti manželia Jonštovci, postihla neopísateľná tragédia. Sme na konci. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás aj zajtra. Majte sa pekne, dovidenia.